9. Nerobte nič nezákonné. Nezákonné konania sú také skutky, ktoré oficiálne predpisy alebo zákony zakazujú. Tieto zákony vytvárajú hlavy štátov, zákonodárne orgány a sudcovia. Zvyčajne sú spísané v zákonníkoch. V dobre usporiadanej spoločnosti sú zverejnené a dané na všeobecné vedomie. V neprehľadnej spoločnosti, často plnej zločinov, sa človek musí radiť s právnikom alebo sa špeciálne vyškoliť, aby ich všetky poznal. V takejto spoločnosti budete často počuť: neznalosť zákona neospravedlňuje. V každom prípade ktorýkoľvek člen spoločnosti, či už mladý alebo starý, je zodpovedný za to, aby vedel, čo spoločnosť, ktorej žije, považuje za nezákonné konanie. Sú ľudia, ktorí sa na to môžete spýtať. Existujú knižnice, v ktorých si to môžete vyhľadať. Nezákonné konanie nie je neoposlúchnutie bežného príkazu typu choď do postele. Je to konanie, ktorého keď sa človek dopustí, výsledkom môže byť potrestanie súdom alebo štátom. Pranierovanie štátnou propagandou, pokuty a dokonca uväznenie. Keď človek koná nezákonne, či už ide o významnú alebo bezvýznamnú vec, vystavuje sa útoku štátu. Nejde o to, či ho niekto prichytí alebo nie. Keď koná nezákonne, oslabuje svoju obranyschopnosť. Takmer každá hodnotná vec, ktorú sa človek snaží dosiahnuť, sa dá často uskutočniť úplne legálnym spôsobom. Nezákonná cesta je nebezpečná skratka a premárnený čas. U zdanlivých výhod páchania nelegálnych činov sa zvyčajne ukáže, že za to vôbec nestáli. Štát a vláda majú sklon byť vcelku neuvažujúci stroj. Takýto stroj existuje a funguje na zákonoch a zákonníkoch. Je nastavený tak, aby cez svoje orgány zakročoval proti nezákonnosti. A ako taký sa môže vo veciach nezákonného konania stať nezmieriteľným, neoblomným nepriateľom. Správnosť či nesprávnosť vecí sa pred zákonmi a zákonníkmi neberie do úvahy. Počítajú sa len zákony. Keď si uvedomíte alebo prídete na to, že ľudia okolo vás konajú nezákonne, mali by ste urobiť všetko preto, aby ste ich od toho odradili. Vy sami dokonca, aj keď s danou vecou nemáte nič spoločné, môžete kvôli nej trpieť. Účtovník firmy falšuje účtovné knihy. Kvôli rozruchu, ktorý to vyvolá, môže firma skrachovať a vy prídete o prácu. Takéto udalosti môžu zásadne ovplyvniť vaše prežitie. Ako člen akejkoľvek skupiny, ktorá podlieha zákonom, podporujte ich zrozumiteľné publikovanie, aby boli tieto zákony známe. Podporujte každú legálnu politickú snahu zredukovať, ujasniť a kodifikovať zákony, ktoré sa vašej skupiny týkajú. Držte sa zásady, že všetci ľudia sú si pred zákonmi rovní. Toto je zásada, ktorá bola vo svojej dobe, v čase aristokratickej tyranie, jedným z najväčších sociálnych pokrokov v dejinách ľudstva a nemalo by sa na ňu zabúdať. Dbajte na to, aby boli deti a dospelí informovaní o tom, čo je zákonné a čo je nezákonné. A dajte najavo, aj keď len zvraštením čela, že nezákonné konanie neschvaľujete. Tí, ktorí sa dopúšťajú nezákonných vecí, sú oslabení pred mocou štátu, aj keď na dané veci nik nepríde. Cesta ku šťastiu nezahŕňa strach z toho, že človek bude jedného dňa odhalený.